otrávená zem, tlejúce peklo a zhubná radiácia. Za posledné roky počet prípadov rakoviny exponenciálne stúpol. Kto je na vine a kto na tom zarába? Ak mi dovolíte uskladniť odpad na vašich pozemkoch, ja vás nechám zarobiť viac ako dosť. Skutočný príbeh policajta, ktorý to nevzdal a zaplatil najvyššiu cenu. Tá biopsia bohužiaľ potvrdila to, čo som predpokladal. V dvojdielnom filme Zem ohňa. V oboch častiach za sebou v nedeľu o 20:30 na Jednotke.